Ahojte. Ďalšia novinka od Thule na rok 2024 je Thule Chariot Sport. Je to v podstate ich najväčší cyklokočiar, by som to nazval. Nie je to klasický cyklovozík, je to skôr cyklokočiar s možnosťou prerobenia na cyklovozík. Čo sa týka u Chariot Sportu, je to v podstate tá najvyššia výbava. Rozdiel medzi takým tým kočiarikom, napríklad Urban Glide a Chariot Sport je v tom, že tu máte ochranný rám. To znamená, že ak by sa náhodou stalo to, že by sa niekde v lese alebo niekde prevrhol ten vozík, tak tu na to dieťa, keď bude pripútané, ostane v absolútnom bezpečí. Keď sa prevrhne kočiar, asi by to dopadlo horšie. My ho tu máme v podstate už s príplatkovým tretím kolesom, ktoré si viete dokúpiť, ale klasicky ten kočiarik je vlastne štvorkolesový, tie kolieska máte vždycky so sebou, čiže jednoducho ich odopnete, otočíte a máte z toho taký ten klasický štvorkolesový kočiar. Ja skúsim vytiahnuť to koleso. Ide to ťažšie, ale pôjde to. OK. Toto je potom koleso určené na beh alebo do ťažšieho terénu. Chariot Sport sa vyznačuje tým, že vlastne má tie boky, vetráky odopínateľné, čiže pokiaľ pôjde napríklad za bicyklom, tak aby vám neprášilo dovnútra a tak ďalej, viete ho pekne zakryť. Takisto vo vnútri. My sme vám to pre nejakú jednoduchosť. Toto je verzia pre dve deti, existuje aj verzia pre jedno dieťa. V tomto novom Chariot Sporte už sa dá urobiť, že to sedadlo sa dá posunúť do stredu a vlastne bude len pre jedno dieťa, bude mať viacej miesta. Toto je nejaká novorodenecká vložka, použiteľná od 1 mesiaca. No, asi by som veľmi tu dieťa od 1 mesiaca do toho nedával. Vnútorný priestor je úplne v pohode pre dve deti. Je tu potom samozrejme nejaké bezpečnostné svetlo, keď to máte vzadu napríklad za bicyklom. Dajú sa na to dokúpiť aj lyže. Samozrejme viete aj v snehu chodiť. To bezpečnostné svetlo je potom napájané klasickou powerbankou, vydrží vraj svietiť úplne v pohode celý deň. Je tu potom brzda. Táto taška po novom slúži vlastne aj ako nárazník. Čiže ak by náhodou sa stalo niečo, že by zozadu nabúral do toho nejaký ďalší bicykel alebo niečo také, toto vám vlastne ochráni aj to bábo. Tie športové časti vo vnútri sú polohovateľné. To som zabudol asi ukázať viac menej. Aj, čiže viete ich pekne polohovať do takého polosedu. Ľah ani by asi v takomto kočiariku nemal byť. Tyč na bicykel máte stále so sebou. Skladanie do auta potom funguje tak, musíte vybrať túto cyklotyč, dať ju bokom. Sú tu potom také zaisťovací gombiček. Asi lepšie predtým to madlo dať dohora. A v podstate, pokiaľ máte menej miesta, samozrejme zase koleso viete dať preč jedným klikom. Dvojčkovský kočiar je väčší, poviem na rovinu, ako toto. Rozloženie potom klasicky potiahnuť jednu, druhú stranu, nastaviť ručku. Toľko k novinke Thule Chariot Sport. Ahoj.